OK, môžeme ísť na to. Idem ešte skontrolovať všetko. No a to som iba povedať, že oplatí sa vám grániť tento event, pretože fakt je tam dosť veľká šanca na to. Ako keď to budete grindiť, tak máte dosť veľkú šancu na toho Titanika. Takže odsadím. Dobre, otvárame. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám zatiaľ tento event páči a koľko ho hodnotíte. A hlavne mi napíšte, či vám dačo v tom minulom evente droplo, pretože mne sa úplne nepošťastilo. A nedropol mi ani huge. Oh, hneď, kamo, poď, prosím. Nice, takže máme z 10 miliónov nám hneď takto dropol huge. Ideme si ho pozrieť. Dobre, takže super hra. Z 10 miliónov stačilo len 10 miliónov na to, aby sme dropli prvého huge. Môžeme pokračovať. Back to back. Ďalší, kamo. Ty kokos. Ale kamo, to asi nebude dobré video, to bude vyzerať, že vás nabáda na toto otvárať, ale neoplatí sa vám to otvárať. Ale z 12 miliónov máme už druhého huge. Keby to takto pokračuje, tak by to bolo nádherné. Zatiaľ ako back to back huge, poďme ďalej. Jeden 5 bilióna, takže asi... Poď, prosím, Titanic. Huge. Kamo. Nádhera. Tretí huge už za presne 50 miliónov máme 3 hugeov. No len... aké sú tu malo zabugované. Ježín, to je taký hrozný update. Proste, neviem, či to má takto takisto ako ja, ale keď mi dropujú dobré veci, tak mám to vždycky láka otvárať viac a viac a iba si tak v kutíku v duši vravím, že mám ešte 1 bilión a 400 miliónov na druhom účte. Tak či by sa to neoplatilo pregambliť, ale tak dúfam, že nie teda. Poď! Nice, máme ďalšieho huge. Tak asi som si ho privolal tým, že som povedal, že mi už dlho nedropol. Nice, máme už 5. 6. Tak mi už asi dropli 4. Počkaj, mal som 2. No, tak ja už mám 4. A fakt? No, tak ešte máme 73 miliónov. Fakt ma to láka minúť všetky tie gemy, no. Nie, ideme ďalej. Máme ďalšieho huge, ty kokso, to je taký adrenalín vždycky vo mne, keď tam vidím ten oblačík. Ale už 5. huge. Tak toto je asi bude prichádzať nerv. No nie, že asi, ale určite.
Ak bude nejaký nerv, tak vám to určite poviem, pretože nechcem, aby ste prišli o vaše gemy. Ale zatiaľ som povedal, že nádherný opening. Tak 7, pardon. A oni asi nedropujú iné varianty. Zrejme. Tak nakoniec až 7. Ešte máme 7 miliónov. Bude týchto posledných... Oj, aké sa nám krásne zväčší inventár. Bude toto už v finále, alebo ešte nám niečo dropne. Asi ešte dneska môžete očakávať jedno videjko z otvárania tohto a to bude troška väčšie. Tam by som asi dal takých 300 miliónov. A iba asi. Nie som si istý ešte. Musím si to všetko prekalkulovať, či by sa mi to oplatilo. A posledné vajíčko. Nič. Poďme si to zrekapitulovať. Všetko, čo nám dneska droplo. Ideme tu. Tak. Takže z dnešného openingu to bolo niečo okolo 120 miliónov. Tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 huge, týchto som už mal. Zo 125 miliónov 7 huge, myslím si, že celkom W. Ak chcete takéto video len s väčším množstvom gemov, tak napíšte alebo dajte like. Tak čus.